Pochválený buď Ježiš Kristus. Ave Mária. Srdečne by som vás chcela pozvať do hájička pri Veľkých Kostoľanoch, kde sa budeme spoločne modliť 13. augusta Fatímsky ruženec za Slovensko. Zúčastním sa ho aj ja spoločne s mojou rodinou. Náš spievaný ruženec bude medzi 18. a 19. hodinou. Poobedný program v hájičku bude takýto. O 16. spoločenstvo Dizmas. O 17. hodine sa budú modliť z Piešťan. O 18. Ivetka Masníková s rodinou spievaný ruženec. O 19. hodine Trenčianske Teplice. O 20. hodine Medžugorská rodina. O 21. hodine Rytierstvo nepoškvrnenej rytierky srdca. A od 22. hodiny Slovenský dohovor za rodinu. Spoločná modlitba je mocnejšia upokojiť Boží hnev a pritiahnuť jeho milosrdenstvo, než súkromná modlitba. A cirkev, vedená Duchom Svätým, ju používala vo všetkých časoch pohrôm a verejných bied. Človek, ktorý sa modlí ruženec sám, má zásluhy jedného ruženca. No ak sa ho modlí s 30 ľuďmi, má zásluhy, ako by sa pomodlil 30 ružencov. Pozývame vás k osobnej účasti a tešíme sa na každého z vás. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice Chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku narodenia Panny Márie putovať v vďačnosti na toto miesto. A tak sa stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Pozvánka do Pruského. Vo štvrtok 14.8. od 18. hodiny bude nočná adorácia s odprosovaním za slovenský a český národ. Nočná adorácia bude so zvelebovaním, svetou spoveďou, modlitbami, svetou omšou, požehnaním Eucharistiou a exorcizovaným olejom. Je tu možnosť ubytovania priamo v Pruskom vo Farskom pastoračnom centre 100 metrov od kostola. Budeme účastní adorácie, odprosovania, zriekania, zvelebovania, svätého ruženca, korunky k Božiemu milosrdenstvu, pobožnosti k svätej tvári, k svätej hodinke, svätej omši a eucharistickému požehnaniu. Je tu možnosť svätej spovede. Program je nasledovný. O 18. bude prednáška Panna Mária v kráľovstve Božej vôle, otec Milan Vrbiak. O 19. sa vyloží oltárna sviatosť a bude moderovaná adorácia s odprosovaním. 20:40 bude modlitba zriekania a oslobodenia. 20:50 zvelebovanie. O 21. hodine sa pomodlíme svätý ruženec. O 22. bude korunka k Božiemu milosrdenstvu. 22:15 pobožnosť svätej tváre. O 23. hodine začne svätá hodinka. O 24. hodine budeme mať svätú omšu a o 0:45 sa pomodlíme litánie. O 1 hodine bude záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Modlitba zadozučinenia, pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia.
Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. V nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnôt. Viac duší je zachránených a oslobodených v nočnej adorácii, než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi.